Dovolím si poprosiť vzácneho priateľa primátora Spišského Podhradia, pána Jožka Baču, aby sa prihovoril vám a čo to povedal o genéze tejto nádhernej sakrálnej pamiatky. Vážený otec biskup, pán dekan, milí občania Spišského Podhradia, vážení hostia. Mariánsky stĺp, nachádzajúci sa tu na Mariánskom námestí v Spišskom Podhradí, bol postavený v roku 1726. Táto baraková pamiatka neniesie v sebe len estetické a umelecké hodnoty, ale aj kultúrny a duchovný odkaz. Čas je však vždy neúprosný. Nepriaznivé poveternostné vplyvy spôsobili, že toto vzácne umelecké dielo bolo v veľmi stave. V roku 2004 sa Mestské zastupiteľstvo v Spišskom Podhradí rozhodlo, že túto pamiatku budeme rekonštruovať. Realizáciu priviedol oblastný pamiatkový ateliér v Levoči na základe výberového konania v celkovej hodnote 6 551 000 korún, čo je 217 453 eur. Milí priatelia, od týchto dní bude socha nepoškvrnenej Panny Márie bdieť nad obyvateľmi Spišského Podhradia i nad jeho návštevníkmi. Ja sa chcem preto poďakovať všetkým, čo sa pričinili o to, aby toto vzácne umelecké dielo po 5 rokoch sa opäť dostalo na svoje miesto.